Sláva Bohu. Mám jednu otázku. Pre vás, ktorí odmietate Ježiša Krista, ktorí neveríte v evanjelium. Biblia hovorí, že v plameni ohňa príde Ježiš Kristus strestať tých všetkých, ktorí ho odmietajú. V plameni ohňa Boh strestá všetkých, ktorí neveria v evanjelium. Takže tento dnešný deň mám otázku pre vás. Či ste pripravení na večnosť? Lebo nie každý pôjde do neba. Nebude každý zachránený. Len málo ľudí bude zachránených. Si pripravený na večnosť? Rímanom 3:23 hovorí: jedine ak vyznáš svoje hriechy. Lebo písmo hovorí Rímanom 6:23, že existuje večný trest pre všetkých hriešníkov, lebo odplatou za hriech je smrť, ale darom Božej milosti je život večný v Ježišovi Kristovi, našom Spasiteľu. A po druhé, chcem sa s vami pozdieľať, že vlastne sám seba nemôžeš zachrániť. Jedine Ježiš Kristus ťa môže zachrániť. List Efežanom 2:8 hovorí, že sme spasení z milosti skrze vieru. Čo znamená, že nie sám zo svojich skutkov, ale tým, že posluchneš evanjelium, počuješ evanjelium a poddáš sa Bohu. Je to Boh, ktorý ťa zachráni. Je to úžasné. Každý o tom musí vedieť. A jedna vec je istá, že vlastne smrť prichádza pre každého. Nikto tu nebude žiť na veky. Preto je napísané, že je dané ľuďom raz zomrieť a potom prichádza súd. Tu na tejto zemi nikto nežije na veky. Amen. Titusovi 3:5 je písané, že nie je z našich skutkov spravodlivosti, ale z jeho milosti nás on zachraňuje. Ježiš Kristus nás zachraňuje. Jedine skrze pokánie. Jedine tak, že vyznáš a zanecháš svoj hriešný spôsob života. A poddáš sa Ježišovi Kristovi. Len Boh ťa môže zachrániť. On ťa zachráni, ak sa obrátiš. Teraz je ten čas. Dnes je deň spasenia. Ježiš Kristus zaplatil za naše hriechy. Ale Boh zjavil svoju lásku k nám tým, že Ježiš Kristus zomrel za nás, keď sme ešte boli hriešníci. Takže Božia láska sa zjavila skrze jeho syna Ježiša Krista. Tým, že Ježiš Kristus zomrel za naše hriechy, niesol naše odsúdenie, naše bolesti, naše trápenie, všetko niesol sám za nás. Skrze krv Ježiša Krista sme očistení. Sme ospravedlnení krvou Ježiša Krista. Je písané, že ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil od každej neprávosti. Naše hriechy môžu byť zmyté len krvou Ježiša Krista. Musíš uveriť v Ježiša Krista. Predtým, než zomrieš, než vstúpíš do večnosti.
Sláva Bohu. Písmo hovorí, ver v Ježiša Krista a budeš spasený. Je to veľmi dôležité, aby si uveril a dostaneš dar Ducha Svätého. A potom sa znovu zrodíš. Budeš pokrstený. Si pripravený na večnosť? Každý, kto neverí v Ježiša Krista, odmieta ho. Bude odsúdený, lebo on zomrel za nás. Aby sme mohli prijať novú prirodzenosť. Aby náš starý človek zomrel a aby sme boli znovu zrodení z Ducha Svätého. Aby nám dal nové srdce a dal svojho ducha, vložil svojho ducha do nás. Viera prichádza skrze počutie Božieho slova. Spravodlivý bude žiť z viery. Bez viery sa nemôže nikto páčiť Bohu. Keď uveríš, tak on ti dá svoju spravodlivosť. Aby si žil svätý život. Aby si kráčal vo svetosti. Aby sme boli zmenení. Toto je dôležitý odkaz pre vás, lebo čas vyprší. Môžeš kedykoľvek zomrieť. Na tragédiu, na nehodu, na chorobu. Si pripravený na smrť? Lebo čas vyprší. Príjmi Ježiša Krista, aby si bol zachránený od večného pekla. Neboj skutočne. Čiň pokánie, odvráť sa od hriechu a obráť sa k Ježišovi Kristovi. Krv Ježiša Krista nás očisťuje od každého hriechu. A dá ti dar Ducha Svätého a tvoj život sa zmení a budeš novým človekom. Buďte požehnaní.